Ja mám veľmi rada festival Pohoda Miša Kaščáka. Najmä vďaka jej rozmanitosti názorov. No a preto pôjdem voliť. Nech tu vládne pohoda. No, nemyslím si o sebe, že som dokonalý a takisto preto to neočakávam ani od politikov. Nie som natoľko namyslený, aby mi musel 100% vyhovovať každý člen každej strany, preto nemám vôbec žiadny problém si nejakú z nich vybrať a voliť ísť. Teraz som chcel povedať ešte niečo tretie, ale to som zabudol. Ale ešte som tam mal niečo také, už viem, že kritickí voliči majú krásny výber, lebo to sa mi páči. No. Poď. Nemyslím si o sebe, že som dokonalý, preto to neočakávam ani od politikov. Nie som natoľko namyslený, aby mi musel 100% vyhovovať každý člen tej ktorej strany, preto voliť pôjdem s radosťou. Čo sa týka nás, tzv. Kritických voličov, máme v týchto voľbách dokonca tak ohromný výber, že je z toho až taká milá logistická hádanka. Ja mám hádanky rád. Nemám moc rád jednofarebné obrazy. Trošku pestrosti treba aj v našej krajine. Takže verím, že voliť pôjdete aj vy, alebo ty, alebo kdokoľvek toto pozerá, aby sme si potom v apríli nezaspievali so skupinou Ešte sme sa nedohodli. Ich krásny text, ja, ty, on, my, vy, oni, všichni sme koni. Pozor na Friedricha, poďme voliť. Ale nemôžem byť, ja som nie taký herec, jak Stanke. Pozor na Friedricha.